Takže vítam vás na e-commerce bridge live z Spiska Nová Ves. Moje meno je Ivan Štefina, som zakladateľ spoločnosti Repetito a prinášame na slovenský trh znovu použiteľné balíky pre e-commerce. Takže môžeme začať. Ročne sa na Slovensku doručí okolo 120 miliónov zásielok a spolu vyprodukujú asi 30 000 tón odpadu. Prvé číslo je pekný ekonomický ukazovateľ, ale druhé číslo evokuje problém. Problémom je lineárny ekonomický model, čiže ťažba, výroba, spotreba a odpad, a to stále dokola. Štatistika ukazuje, že až 6 z 10 Slovákov pravidelne nakupujú online a iba 20% slovenskej populácie nikdy nevykonalo ani jeden online nákup. Z čoho vyplýva, že až polovica slovenskej populácie sa dennodenne stretáva s jednorazovými obalmi. A trend ukazuje, že odpadu z jednorazových obalov bude len pribúdať. Recyklácia bola doteraz vnímaná ako konečné a hlavné riešenie pri nakladaní s odpadmi, no pri momentálnom tempe spotreby sa javí ako málo efektívna. Nie všetky plasty sa dajú recyklovať a tie, ktoré áno, sa dajú recyklovať iba po veľmi obmedzenú dobu a potom končia v spalovniach. Slovensko patrí na popredné priečky Európskej únie v recyklácii plastu, 53%, ale to je stále málo. S kartónom je to podobné. Kartón je možné recyklovať v priemere iba 7-krát a potom celulózne vlákna strácajú kvalitu. Naviac, pri recyklácii kartónu, papiera, sa spotrebuje obrovské množstvo energie a čistej vody. Ďalším problémom je, že recyklačné linky sú zahltené tonami nespracovaného odpadu a tak až 32% tohto odpadu takisto končí v spalovniach. Repetito ako prvá spoločnosť na Slovensku prináša službu znovu použiteľných balíkov pre e-commerce s cieľom výrazne znižiť uhlíkovú stopu a množstvo odpadu, ktoré toto odvetvie produkuje. Riešením je uzatvorenie slučky, čiže cirkulárna ekonomika. Čiže vyťažiť čo najviac z už existujúcich produktov. V našom prípade je to znovu používanie obalového materiálu balíkov Repetito. Naše balíky sú vyrobené z materiálu, ktorý je dostatočne pevný, aby ochránil tovar pri preprave a dostatočne odolný, aby vydržal až 100 použití. Pretože práve 100 použití znamená redukciu uhlíkovej stopy o viac ako 85% a zníženie odpadu o až o 25 kg v porovnaní s bežným kartónom. A naviac vrátenie prázdneho balíka poštou vyprodukuje iba 20 gramov CO2, čo je o polovicu menej ako odoslanie jedného e-mailu s fotkou v prílohe. Fungovanie je jednoduché. Zákazník si počas nákupu v partnerskom e-shope bude mať možnosť vybrať medzi jednorazovým obalom a našim balíkom Repetito. Pokiaľ si vyberie balík Repetito, e-shop mu zakúpený tovar odošle v našom balíku. Zákazník preberie zásielku a prázdny balík poskladá podľa návodu na zadnej strane balíka do priloženého vrecka, ktoré je súčasťou balíka, je integrovaný vnútri. Toto vrecko má vytlačenú spätnú adresu a predplatené poštovné. Čiže zákazník nemusí nič vypisovať, nemusí nič lepiť, nemusí nič platiť. A takto poskladaný balík vhodí z pravidla do najbližšej poštovej schránky, pouličnej poštovej schránky Slovenskej pošty, alebo podá priamo na pobočke Slovenskej pošty. My balíky preberieme, očistíme ich, dezinfikujeme, prípadne opravíme a vraciame späť do obehu. Tu vidíme porovnanie Repetito balíka s kartónom. Čiže výroba a spracovanie odpadu kartónovej krabice priemernej 150 gramovej vyprodukuje približne 230 gramov CO2 a to stále dokola. Výroba a spracovanie odpadu stredného Repetito M balíka, ktorý váži 64 gramov, vyprodukuje približne 150 gramov CO2, ale každé znovu použitie už iba tých 20 gramov na vrátenie prázdneho balíka poštou. Čo v konečnom dôsledku znamená, po 100 použitiach kartón vyprodukuje 23 kg CO2 a 15 kg odpadu
a balík Repetito iba 2,15 kg CO2 a 64 g odpadu. Momentálne máme v ponuke 3 veľkosti balíkov. Najmenší balík S, vhodný na prepravu malých tovarov, ako sú ponožky, spodné prádlo alebo v nejaká fitness súprava. Stredný balík M, vhodný na prepravu dvoch nohavíc, troch tričiek alebo troch tričiek a svetra. A najväčší balík L, do ktorého sa vôjde aj krabica s topánkami. Balíky sú na 97% recyklovateľné, uzatvárateľné zipsom a zabezpečovacou páskou. Takto vyzerá uzatvorený balík. A ako náhradu, ekologickú náhradu výplňového materiálu používame recyklovanú textíliu alebo fixačné telieska na báze kukuričného škrobu, ktoré sú biodegradovateľné, čiže sa rozložia za 14 dní v komposte. Ďalej, v blízkej budúcnosti by sme radi uviedli aj pevné Repetito boxy, tiež v troch veľkostiach, vhodné na prepravu krehkých tovarov alebo elektroniky. A tieto budú na 100% recyklovateľné. Prepravná spoločnosť DPD ročne vydáva štatistiku z e-commerce odvetvia. Volá sa DPD e-shop barometer, v ktorom uvádza, že 69 spotrebiteľov očakáva, že firmy a značky sú zodpovedné voči životnému prostrediu. 48% opýtaných spotrebiteľov dba na to, že nakupujú takéto produkty a služby, ktoré sú šetrné k životnému prostrediu. A až 41% sú ochotní si priplatiť za takéto produkty a služby. Ďalej, nariadenia Európskej únie. Európska únia vydala v novembri 2022 navrhovanú revíziu zákona, tohto zákona, ktorá stanovuje konkrétne ciele pre každú kategóriu obalov. A 10% obalov v e-commerce by malo byť, teda musí byť do roku 2030 znovu použiteľných a až 50% k januáru 2040. A nakoniec ešte business case. Máme dva e-shopy, e-shop 1 a e-shop 2. Obidva e-shopy majú zhodný ročný objem zasielok 20 000. E-shop 1 nepoužije ani jeden znovu použiteľný obal. E-shop 2 odošle 20% objednávok v znovu použiteľných obaloch. Pokiaľ e-shop 2 prenesie 100% nákladu na znovu použiteľné balíky na zákazníka, na konci roka môže ušetriť až 2000 eur pri použití iba 20% znovu použiteľných balíkov. V zahraničí je taký trend, že znovu použiteľné balíky, e-shopy, ktoré ich používajú, vedia prispieť až niekedy viac ako 50% nákladu, čiže polovica ide na e-shop. A to je odo mňa všetko. Ďakujem za pozornosť.